Podpredseda vlády Peter Pellegrini navštívil v rámci svojho výjazdu mesto Šaľa. S primátorom Jozefom Belickým hovorili o rôznych témach, jednou z nich bola aj pripravovaná výstavba obchvatu. Podľa plánu mal do mesta doraziť aj Robert Fico. Táto návšteva bola ale nakoniec odložená. Pracovný výjazd Petra Pellegriniho v okrese Šaľa sa začal stretnutím so študentmi na Spojenej strednej škole, kde sa s nimi rozprával na rôzne témy, ktoré súvisia s internetovými technológiami. Kde sme hovorili o nástrahách, ktoré mladých ľudí v komunikácii na sociálnych sieťach očakávajú, kritické vyhodnocovanie informácií, s ktorými sa tu môžu stretnúť. Následne navštívil najvýznamnejších zamestnávateľov v regióne. Fabriku na spracovanie živočíšnych tukov vo Vlčanoch, no bol si pozrieť aj to, ako sa darí chemičke, ktorá od vlády získala v minulom roku zelenú na rozvoj a vytvorenie ďalších pracovných miest. Rozhodnutie vlády Slovenskej republiky poskytnúť investičný stimul vo forme daňovej úľavy tejto spoločnosti bol správny a dnes je už väčšia časť 310 miliónovej investície do novej technológie preinvestovaná a všetko ide, ako ma informovalo vedenie spoločnosti, podľa plánu. Podpredseda vlády sa stretol aj so starostami okolitých obcí. Prioritou je už niekoľko rokov obchvat mesta Šaľa. Po skončení prác na štúdii uskutočniteľnosti by malo dôjsť k výkupu pozemkov. Ministerstvo financií plánuje na tento účel vyčleniť čiastku približne 8 miliónov eur. Sme si potvrdili, že jednoznačne štát má záujem na tom, aby túto našu prioritu podporil a priblížil zásadne k realizácii. Čiže bol by to konkrétny, reálny krok, ktorý by už opäť len Šaľu priblížil bližšie k toľko žiadanému obchvatu, pretože tie intenzity nákladnej dopravy sú naozaj veľmi vysoké a očakáva sa, že rozbehnutím výroby v Land Rover Jaguar môže ešte táto intenzita vzrásť. Dovoz lacnej pracovnej sily zo zahraničia, vznik ubytovacích zariadení a nezhody v uliciach. O situácii v našom regióne vláda vie a aktívne sa ňou aj zaoberá. Musí ísť o pracovníkov, ktorí budú na Slovensku pôsobiť legálne, v zmysle právnych predpisov a nie na základe nejakých turistických povolení alebo úplne nelegálne. Na tom pracuje už aj ministerstvo práce, na tom pracuje aj inšpektorát práce, vykonávajú sa kontroly. Šaľa je o krok bližšie k získaniu kultúrno-historickej pamiatky. Do majetku mesta by mal čo nevidieť pribudnúť kaštiel, ktorom momentálne sídli archív. To znamená, že bude prevedená do majetku mesta obce, ktorý následne má záujem mesto Šaľa zrekonštruovať, môžu využívať priestory či už ako sobašnú sieň na rôzne kultúrne podujatia. My určite nájdeme dôstojné využitie tohto objektu, tak aby výhody z neho získali nielen obyvateľe nášho mesta, ale celého tohto regiónu. Zo Šale pre televíziu Stanislava Janegová.